Dobre to ten počítač vyžreboval. Ako v nebičku, že? To dám dole, to je reakcia. Lebo to sú práve hranolky. Kde sú hranolky? To sú také čipsy, pozri sa. To sú tvoje hranolky. Kde sú hranolky? Toto je. Vedeli, čo ti majú vyoperovať. No, že asi tak nejak, že tejto špeciality ja nebudem jesť. Asi, idem do mesta sa najesť normálne. 23 eur som zaplatil, hladný som. Blbosti vymýšľam. Nejaké nástroje, aj neviem, na čo to funguje tuto. Ale to keď povieš, čo si jedol, aký budú závidieť všetci? Zase tu mám nejaké zvery týchto slimákov, neviem to jesť. Neviem, ako to mám vytucnúť. Jak to mám vytucnúť? Nehovorozovaný. Konečne nočne normálne, prasiatko. Či to zjeme? Nikolás, budeš musieť zabrať. Vyško má čipsy. Tomahawk. Ty máš lepšie, Nikolás. Možno. Vyško a Nikolás tu majú takýchto kamošov dvoch. Mama, táta sa boja prísť sem, ale oni sú tu. No, to sú párik. Ryško, zastávaj pocika. Kde si, Ryško? Poď, poď, ideme, poď. Chceme ho nejako dať. No poď. Ja neviem, ak to otvorím. Tu poď, tu. Tu poď. Prečo ma tu zatvárate s ním? Áno. Toto je dovolenka. Takto. Áno, toto je dovolenka. Toto je dovolenka. Nikde nikoho, len my. Sezóna ešte asi není. Nikde nikoho. Nachádzam sa na nejakom vrchu, neviem kde, asi 200 metrov nad morom. Ja my som mohli skôršie ráno, ale tak, no takto. A toto je nejaká ohlasovňa požiarov, alebo neviem, čo to tu je. Aj, to nie je tak. Skoč dopredu alebo dozadu. Skoč. Do you ever wonder why the kindest get the roughest ride? Or how the toughest ones don't share the pain they feel inside? You laugh the loudest, sing the lowest, we don't know this right. As long as someone's laughing, that'll keep the joke alive. We had so many dreams, I guess we planned to live a life. Somehow we all ended working up a 9-to-5. If you don't fight to make it work, you only run away. Drop guy. You come facing that, it hits you like a tidal wave. Hey! There's thoughts in your head. Might tell you you're not ready. Takto tu nejako, keď máte peniaze, tak zoberiete jachtu a takto si vo VIP zadrkách sa snorkujete a všetko. Miesto toho, toto je generácia.
to len taká ľahká turistika. Pozri, je to len. Zaplášť dole. Video teraz pre kolegovcov, sú raňajky, je 7.12, áno, a nikde nikoho, takže Taliani majú môj čas začínania o 8.00, sa mi ľúbi.